Príjemný a pekný podvečer vám želám všetkým. Povedzte mi, ako sa máte. Radosť žiť však. Ja si pamätám, že v tejto sále vždy bolo super, že bola výborná atmosféra. Dievčatá, ale ja som sa dneska rozhodol, že vám nebudem spievať. Tancovať už vôbec neviem. Chlapci, ale nepočujem odposluch. Ja by som bol veľmi rád, keby... Ja viem, dievčatá, že tí vaši vám nevedia povedať mnohokrát to, čo by vám mali povedať. Chceli by vám pohľadiť vaše srdiečka. Mnohí to nevedia, ale tí, ktorí to nevedia, tak ja som poprosil moju dvornú textárku, že idem do Prievidze, lebo tu som zažil strašne krásne chvíle, keď som bol mladší, keď som bol ešte pekný. A prosím ťa, Marika, napíš mi niečo, aby som pohľadil tu srdiečka prítomným dámam, aby som povedal niečo aj za tých ich vlastných. Dievčatá, pokiaľ vám to tí vaši nepovedali, dovolte mi, aby som ja dnes povedal niečo za tých vašich. Keby som si tak mohol prijať z množstva neskutočných vecí, prijal by som si len jednu. Aby si stále bola verný, že nie je to otrepaná fráza, ale pravda hovorí. Aby si bola pri mne, keď ráno vstávam, keď odchádzam z domu a bosk na rozlučku ti dávam. Aby si bola pri mne, keď povýšia ma v práci, keď budú prilietať a znovu odlietať vtáci. Aby si bola pri mne, keď uštipne ma včera, ľúbila ma zajtra tak, ako si ma ľúbila včera. Aby si bola pri mne taká, aká si, strapatá a bosá, pre mňa vždy tá najkrajšia a čistá ako ranná rosa. Aby si bola pri mne, keď našej dcére sa dieťa narodí, malé, malinkaté, s ústočkami lesnej jahody. Aby si bola pri mne a držala ma pevne ako hrnček malý, keď zo sveta sa budú odoberať tí, čo život nám dali. Aby si bola pri mne, keď raz budem starý a šedivý, hľadiac mi pritom do očú, ako keby som bol na svete jediný. Chcem ti však povedať len jedno, aj keď ma raz možno život svojim ostrým zraní či rozštvrtí, ja budem stáť pri tebe až do konca, až do smrti.